No, v tejto spojitosti treba povedať aj iné, že kedy začal vplyv a silný vplyv alebo silný nátlak Vatikánu na moskovský pravoslavný patriarchát, hej, to bola ešte to bola Bretská únia, myslím 1596, potom 1648, kde išlo o pokatoličenie pravoslavných kresťanov pod vznikom únie. Mhm. To, že tieto kroky sa realizujú aj teraz cestou banderovského, pučistického, neústavného režimu v Kieve vo vzťahu k existencii či už Ruskej pravoslavnej církvy pod moskovským patriarchátom alebo Ukrajinskej pravoslavnej církvy je s jasným zámerom dostať to isté obyvateľstvo, teda ruské obyvateľstvo, do vzájomného konfliktu a vzájomných nenavistných vzťahov. Pretože každý vo svete vie, že ruský národ to sú Rusi, teda Veľkorusi, Malorusi, Bielorusi a Ukrajinci sú Rusi. Čiže ja by som to hodnotil, že to nie je nič nové a to nie je len tendencia Veľkej Británie, ale aj už v podstate zanikajúceho Vatikánu, teda rímskokatolíckej církvy. Pokiaľ ide o vojenskú pomoc Británie, veď ako Británia roky využívala iné štáty ako nástroje na realizáciu svojej politiky, nakoniec aj samotné Spojené štáty americké. Aj teraz bremeno ekonomické a vojenské chce preniesť najmä na štáty východnej Európy, čo je Poľsko, Slovensko, Česko, Bulharsko, Rumunsko a Maďarsko. Pre mňa to nie sú prekvapujúce aktivity Veľkej Británie.